Dovoľte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom slávnostnom zasadnutí obecného zastupiteľstva vo Veľkých Ulanoch. Osobitne vítam našich milých hostí, ktorým bude udelená cena obce a cena starostu obce Veľké Ulany. Rakd mélyre jól az alapot. Jelenben így formálsz jövőt, falat évszázakra rakunk. Vážené obecné zastupiteľstvo, milé dámy, vážení páni, ctení hostia. S láskou a úctou vítam medzi nami našich prizvaných hostí. Je pre mňa veľkým potešením, že vás môžem privítať v tomto slávnostnom okamihu v obradnej sieni obecného úradu. Nastáva slávnostná chvíľa odovzdania ceny obce a ceny starostu obce. Uznesením číslo 22 schválilo udelenie ceny obce v roku 2011 tým osobám a spoločenským organizáciám, ktoré významným spôsobom prispeli k rozvoju obce, vykonali záslužnú prácu v oblasti pedagogickej výchovy a spoločensko-kultúrneho života obce. Až teraz sme si uvedomili, čo nám život prináša. Krásy života a zároveň aj prekážky a nástrany, ktoré nám predkladá. Ďakujem. Ďakujeme za všetko. Ďakujem.